Ahojte všetci, ja som Andrej Stanov a dneska budem za Amoxis som hrať duely na SGčkách. Amoxis je tu vedľa mňa, však Amoxis. No, som tu. Mi pošli nejaký duel. Máme tu teraz buildu AC. A idem proti Amoxisovi, okej. A miss. Ty sa nebudeš žilovať, nie? To bola tvoja lava. Čo? To bola tvoja lava. Moja nie je tvoja. Ja mám byť tvoje. A to sa niekedy tak bugne na SGčkách, skús ju položiť. A mne sa bugla zase voda. Aj. Poď. Nie, to bolo tesné. Poď Amoxis, no poď, neboj sa. Poď normálne, nie s lukom. No, že niekto tu začal s tým lukom, však Amoxis. Yes! GG. To bolo také tesné, pol Hej, srdiečka. pol srdiečka, GG. Teraz máme do bridge. A Amoxis už ide. No ja som do bridge dosť dlho nehral, tak neviem ako ty, ale... Myslíš, že ja som to hral viac ako jedenkrát? No ako, ja som ho hral možno tak pred mesiacom naposledy. No GG. No poď Amoxis, poď, neboj sa. Toto bude dosť na dlho. No to teda bude. Ja ešte jeden Ale- nový bod nemám. Keď ja som tu asi raz párkrát hral v živote. Poď, no poď Amoxis, poď. No jasne, to som prehral. No ako ešte stále to môžeš dať, len už je na to ako malá šanca. No jak, no na to je 0%. Ešte zablokujem cestu ku mne, aby si sa tam nedostal. A si uvíš. Pás na blbečky, hej? No, BG. GG, 1-1. No ideme sumo teraz. No, to bolo dosť Kombo. rýchlo. Teraz ideme fireball fight. No, ako ja som tu mal win streak 32, tak... Ešte stále máš? Nie, lebo... Jeden typek tu cheatoval. Jaj. Ale dostal ban potom, ale až To na som dead, konci môžem dostal. skočiť rovno do vojdu. Report. Dobre. Report. Dobre. Bude report, Amoxis. Okej, takže keď neviem, jak sa hráva Minecraft, tak akože viem, ale je to dosť... Jak sa takto stáva? No to je jedno. Musím uznať, že som veľký inteligent. Čo? Aha, tak ti treba. To si nevidel. A počkaj, nejako videl. A ono sa tu proste buguje to, čo je. Tak ti treba. Ešte toto urobíme. To neznášam týchto kidov, čo toto robia. Teraz tyčko nemáš asi tak dobre, ako tí kidi Čo? väčšinou robia. Nevá, to sa nepoložilo. Tak ti treba. Ten rebrík sa nepoložil z nejakého dôvodu. Nechcel by som. No poď kidi, poď. No, tak to som prehral automaticky. By the way. Poď, no poď. No toto je, no tak to som dead actually. GG. Dobre, tak máme tu ešte parkour, v ktorom ja Ja som moc dobrý nie nespadol. som. No ani ja. Štvorblokovič, koľko to bolo, to je jedno. To je jedno, nezdržujeme sa. Čo? Ty si už tam? Výborne. Ja nie som moc dobrý pro parkour. Dobre, som tu. Checkpoint. Tak toto neviem, či dáš. Čo? Nie, len tak ako. Okej. Toto blbá voda tu je na konci. Andrejsta? No. GG. No, BG. Dobre, takže teraz ideme ešte druhé kolo. Bum. Láva v minuse.
Čo ma dávaš do lávy proste? What? Čo sa ti bugla tá lava? Hej. BG. GG. GG. BG. Kebyže aspoň viem hrať Minecraft, by bolo dobré. Však si to vedel. No vedel, ale PvPčko mi nikdy nešlo, Butterfly Trig a také blbosti. A to je jedno. Tak ti treba. Nepal si! Srdiečka reálne. Mal. Pol srdiečka, to nemá byť vtip, či čo? Nie, ja som bol vyššie. Ďakujem za zlepšenú cestu, by the way. XD. Vážne, pol srdiečka ti Bol ostalo? srdiečka. I kebyže ja sa aspoň Butterfly Click naučím. Ahoj. Nie, poď. Nie. XD. Vážne, to tak nezačnem tento debrič a takéto veci. No dneska sa ti nejako nedarí, Andrej. Tá jedna výhra iba. No tak, keď ty vieš Butterfly Click a ja neviem vôbec nič, veď to je logické. Poď, Amok si spať. No, pás na blbečke sa nepodarila. Takže lomeno report, Amoxis, cheating. GG. No, poď, Amok si spať. Teraz budem stále držať Vojteve, že či to dám aj tak. No vážne. O! GG? XD. Ja som to chcel akože to bude ľahšie pre teba, lebo som stále držal Vojteve. XD. Ja, že som prehral a GG to bolo. Veď aj ja som si myslel, že si prehral. No poď, Amok si spať. What? Jak to je taký rich? To musia byť 100% hacky. Však to Vojteve som časoval. Ďakujem za boost, by the way. Ty si zabudol tam dorobiť trochu obranu, nie? No, hej, to je jedno. No poď. Lomeno report. Kombo? Nie. Aj tak vyhráš. Koľko ti ostalo? 2 srdiečka. Vážne. Dobre, GG. Kebyže ja viem sa takto stavať, by bolo dobre, no nie, ja proste neviem. Ale dobre, ako sa mi darí. Raz, aby sa mi to nebuglo hlavne. No ja dúfam, že si to bugne. Čo? No poď, rebrík sa ti nepodarí placenutý rebrík. To sa mi nemusí, ale toto sa mi podarí. Musím uznať, Alebo že hej. nie. No to mám po posteli. Dobre. Tak uvidíme, ako to teraz dáme. Či sa ti bude nejako dariť aspoň. I don't think so. Koľko máš ty failov teraz? Neviem, 7. Ty máš koľko? Ja mám 2. Ja mám 2 stále a vieš čo ešte? Čo? Si vyhral. No ako, vieš čo, dajme tomu. BG. GG. Ahoj, dobré ľudia, toto by bolo z toho videa všetko, dúfam, že sa vám páčilo, ak sa vám páčilo, môžete dať like, odber, video môžete aj zdieľať, no a čaute.